Čína, krajina, v ktorej žijem, je krajina plná kontrastov. Sú tu miesta ako tieto, Šanghaj, bohaté miesta. Na druhej strane sú aj miesta, ktoré sú veľmi chudobné a kde ľudia svoju budúcnosť nevidia tak ružovo a tento svet pre nich je asi ako zo sci-fi filmu. Hoci sme dneska na najbohatšom mieste v Číni, rozpoviem vám príbeh o jednom z tých chudobnejších. Príbeh z dediny Mengluo, čo bolo jedno z 3 miest, kam som sa vybral natočiť tradičné sviatky vody. O tejto dedine som vôbec netušil, že existuje. Na sviatky vody som v skutočnosti išiel do mesta Mangshi. Čo je také väčšie mesto, kde žije táto menšina Tai. Toto je miesto, kde by mali byť druhé najväčšie tieto vodné sviatky. Keď dnes už je 3. deň, tak uvidíme, že jak veľké budú. Som bol v reštaurácii, som sa spoznal s miestnymi Číňanmi a prizvali ma k sebe do týmu. To vyzerá nebezpečne. V meste Mangshi som bol jediný cudzinec široko ďaleko. To je na sviatkoch vody trošku nevýhoda. Našťastie tu bolo veľmi veľa priateľských miestnych. Nedá sa ani cez cestu prejsť. Všade tu oblievajú a haďu vodné bomby. I keď myslím, že časom to trošku uľutovali, že si zobrali cudzinca medzi seba, lebo všetci útočili len na nás. Ja som si to však pochvaloval, nielen preto, že to bola takto väčšia zábava a nebol som až tak veľmi pritopený, ale aj preto, že mi odporúčili práve malú dedinku s názvom Mengluo, o ktorej som v živote nepočul, pretože vraj tam sú tradičné sviatky úplne bez turistov. A tak som sa tam vybral. Tak akorát som sem prišiel. Je to zaujímavé, také malé mestečko, uprostred hôr, je tu strašne teplo, je tu 37 stupňov, ale to je dobré, keďže budem zase celý mokrý. Ak počujete hudbu, to ešte není predstavenie, iba sa pripravujú, lebo zajtra je otvárací ceremoniál, zajtra je najdôležitejší deň. Vedel som, že zohnať tam ubytovanie bude pre cudzinca asi dosť problém. Nie len, že tam žiadni cudzinci nechodia a hotely tam tým pádom určite nemajú vybavené potrebné povolenia, ale tak či tak určite bola väčšina z tých hotelov obsadená. Predsa len chýry o tých sviatkoch sa rozniesli po bližšom aj vzdialenejšom okolí. Ešte, že to neprší a je 37 stupňov. Inak bez toho by to mohol byť trošku problém. Ale takto to zvládneme. A tak som si našiel pekné mestečko na parkovisku pri jazere. Myslím, že som našiel celkom dobré bývanie. Tu na takýto presne roštek medzi stromami. Budem mať blízko auto, mám tu jazierko. Tu si postavím stan a tu budem stanovať. Ďalší deň ráno sa začínali oslavy. Ľudia sa pomaly začali zhlukovať, ale žiadni turisti, iba miestni v krojoch a zo pár ľudí z médií. Prvým bodom programu bolo zbieranie kvetov v kopcoch. A netušil som, že tam musíme ísť každý svojím autom. Prvý program rannej ceremonie je zberanie kvetov. Treba tam ísť autom, je to v horách. Ja som nevedel, tak som neprišiel autom, tak tu nám mi miestny pán ponúkol, že majú ešte jedno voľné miesto v aute, tak ma vezme. 你好，对，这些就是我们今天领了我们的摄制组的也是。你从哪个地方来的？我是从大理过来的。大理哦。对。Nie len, že súhlasil, ale toto stretnutie sa ukázalo pre nasledujúci príbeh ako kľúčové. On bol totiž miestny sekretár a staral sa o partiu zamestnancov Inštitútu kultúrneho dedičstva mesta Paoshan. Prišli sem naživo streamovať, ale nikdy v živote to ešte nerobili. Boli z toho strašne nervózni a poprosili ma, či by som sa k ním nepripojil. Nech majú aspoň o čom rozprávať na tom streame. Za odmenu môžem celé 2 dni s nimi chodiť aj na miesta, kam sa dostanú len médiá. A to sa neodmieta. Tak sme teda spojili sily. Onen miestny sekretár, ktorý ma k ním prizval, to nebol taký komunista, akého si možno predstavíte, nejaký prísny úradník. Nie, bol to asi 40-ročný muž menšiny Tai, oblečený v zlatom kroji, na hlave s tým pávom, furt rozprával, mal tak trošku nadváhu a vyzeral ako taký malý, milý trpaslík z rozprávky, čo nemyslím zlom. Naozaj bol milý, starostlivý a aj celkom jednoduchý dedinčan. Popravde viac ho zaujímali zápasy kohútov než kariérny postup, preto ako náhle prišlo na zápasy kohútov, už ho nebolo a museli sme sa o seba postarať sami. Ako sme sa vracali z nakrúcania zberu kvetov z hory, o čom vám porozprávam v nejakom inom videu, dneska bude príbeh o niečom inom, prechádzali sme okolo novovybudovanej štvrte, ktorá však zývala prázdnotou.
a začali sme sa o tom projekte rozprávať. Bol to developerský projekt, ktorý zainvestovala miestna vláda, aj on, náš sekretár, si tam kúpil byt a už sa teší, až sa tam nasťahuje. Pomôže to vraj miestnej dedine zvýšiť kvalitu bývania, lebo veľa ľudí má prosté ubytovanie. A táto nová domčeková zástavba bude skvelá. Okrem toho sa tam stavia aj diaľnica, takže už čoskoro sa im rozbehne turistický ruch a oni začnú pomaly bohatnúť. Moji noví spoločníci išli spolu so mnou v tom aute a to boli tiež vládni zamestnanci, tak tí len prikyvovali, že áno, aké je to skvelé, ako je to super. Ale mne sa to úplne nezdalo popravde, lebo tam nikto nebýval. Celé to bolo také opustené a vôbec to nevyzeralo ako úspešný developerský projekt, skôr ako jeden tak trošku krachujúci. Popravde, čoskoro som sa mal dozvedieť aj pravdu, pretože okrem týchto vládnych úradníkov som tam spoznal aj partiu mladých ľudí, ktorí sa až tak dobre nemali a tí mi to rozpovedali trošku iný príbeh. Pri cestovaní je niekedy veľmi jednoduché vidieť len to, čo je nám ukazované. Ja mám tu výhodu, že viem po čínsky a viem sa s domácimi porozprávať a tí mi to vedia vysvetliť, ale kebyže idem do inej krajiny, túto výhodu stratím. A preto som strašne rád, že firma Vasco sa rozhodla sponzorovať môj kanál a sponzoruje aj toto video. Firma Vasco vyrába cestovné prekladače, ktoré podporujú viac ako 70 jazykov sveta. Prekladače dneska človek má aj v mobile, ale na firme Vasco je dobré to, že ich prekladače majú v sebe aj SIM kartu. V žiadnej krajine nemusíte riešiť internet, prídete tam a rovno sa pripojíte na internet, rovno to funguje, žiadne roamingy, žiadne poplatky, dokonca je to zadarmo. Funguje to v takmer 200 krajinách po celom svete, vrátane Číny, kde je to s tým internetom trošku problematické a tu mi napríklad Google prekladač ani podobné vôbec nefungujú. Firma Vasco pre vás pripravila 5% zľavu s kúponom Pavel 5, avšak teraz majú ešte jednu super akciu a keď nechcete tento prekladač kupovať, tak ho môžete aj vyhrať, stačí proste okomentovať ich príspevok na sociálnych sieťach a napísať, že na čo by ste na dovolenke tento prekladač využili vy. Prvá cena nie je len prekladač, ale je to aj zájazd na Santorini pre 2 osoby. Možno aj vám prekladače Vasco dokážu pootvoriť dvere k trošku odvrátenej stránke pravdy, takej, ako som sa dozvedel na dedine Mengnuo, tentokrát aj ja. Tam mám postavený a už z dedinky alebo z toho centra sa začínajú ozývať všelijaké hudba a hlasy, tak idem to omrknúť, jak to tam žije a hlavne sa idem nájsť, lebo už som fakt hladný. Keď som ešte prvý deň prišiel do tejto dedinky, išiel som sa trošku poprechádzať. Chcel som vidieť, kam som to vlastne prišiel. No a netrvalo to dlho a spoznal som niekoľko mladých ľudí, ktorí na mňa hneď začali strieľať vodnými puškami, lebo jak zbadali cudzinca, šup naňho vodou. Nakoniec sme sa aj celkom skamarátili. Pochádzajú všetci z tejto dediny, aj tu vyrastali a zatiaľ sa im nepodarilo opustiť ju, hoci by potom zjavne túžili. Pracujú v miestnej pobočke čínskej telekomunikačnej firmy. Platy sú malé, preto si privyrábajú predajom. Predávajú všetko, čo sa dá. Momentálne vodné zbrane a nepremokavé kapsičky. Na sviatky vody to ide totiž na dračku. Nakoniec som s nimi strávil hneď 2 alebo 3 dni a veľmi dobre sme si rozumeli. Boli veľmi milí, inteligentní, ale popravde nemali žiadne vzdelanie, čo ich samých veľmi mrzelo. Chceli by aj odísť do sveta a hľadať lepší život, no moc nemôžu. Nemajú na to peniaze a majú aj rodiny, pretože ľudia sa tu berú neuveriteľne skoro. Svadby tu ľudia mávajú už aj v 15, i keď podľa čínskych zákonov to nie je legálne, ale mnohé zaostalejšie oblasti Číny si stále riešia sobáše a rodiny podľa vlastných tradícií a nie podľa oficiálnych zákonov. Po 20-ke tu už mnohí majú minimálne jedno dieťa, niektorí aj 2. Ako som sedel s nimi v stánku a predával vodné zbrane, tak som pozoroval okolo idúcich a naozaj všetky maminky, ktoré si vodili deti, boli vlastne tiež tak trošku ešte deťmi. Ide sa na kolotoče. Hoci tu to takto chodí a mladí si uvedomujú, že to je taká trošku pasca. Napríklad ten najstarší z nich by si veľmi chcel doplniť vzdelanie. Má ukončenú iba základnú školu, podobne ako väčšina jeho rovesníkov. Ale od mladosti zarába, aby uživil rodinu, pretože tiež mal veľmi skoro deti. Ale so ženou si aspoň rozumejú, nerozviedli sa tak ako množstvo mladých párov. Pretože rozvody sú tu naozaj celkom bežné, keď mladí sa tu berú neuveriteľne skoro. Keď sme večer zavreli stánok, išli sme ešte na kolotoče trošku sa zabávať. A popravde tie kolotoče boli trošku iné než u nás na Slovensku. Všade tu sú kolotoče, mnohé sú také, jak poznáme aj od nás, ale sú to aj také špecifické čínske.
napríklad živé kačky, na ktoré ľudia hádžu krúžky a môžu si zobrať, jak u nás si môžete chytiť nejakú fľašu alebo čo ja viem čo, hračku, tak tu si môžete živú kačku zobrať domov. Už som videl ľudí, že si berú kačky vo vreci domov, čo trafili sa na krk. Najobľúbenejšia atrakcia bolo hádzanie krúžkov na krky kačíc. Môj kamarát vyhral dokonca 4 kačky a majiteľ stánku ho už potom odháňal, nech ide preč, lebo skrachuje. Ale môj kamarát mu hneď vynadal, že ho videl, ako nohou posúva plot, aby to bolo ťažšie tie kačky chytiť. Ale aj tak sme nakoniec išli na ďalšiu atrakciu, vyskúšali sme si reťazkový kolotoč, niečo na čom som nebol 20 rokov, a potom strašidelný hrad. Veľmi primitívny, jednoduchý strašidelný hrad. Trvalo ho prejsť asi 3 minúty a vyskakovali na nás tak zle urobené figuríny, na poli rozpadnuté a neuveriteľne špinavé, všetko tak vrzgalo, že strach som mal skôr toho, či sa to celé nerozpadne. Nie z tých strašidel. Ale zistil som, že takto som to vnímal len ja. Boli s nami aj dve ženy. Manželka toho najstaršieho z nich a priateľka druhého z nich. Mali menej ako 30 rokov a neuveriteľne sa báli v tom strašidelnom hrade. Nebali sa zlaknutia, možno ako by vás napadlo. Naozaj sa báli duchov a strašidiel, lebo v ich živote nie sú výmyslom, ale realitou. Jedna z nich vôbec nakoniec do toho strašidelného hradu nevošla. Tá mladšia nakoniec áno, ale celý čas bola v náručí svojho priateľa a párkrát sa aj rozplakala od strachu. Bol som prekvapený. Takto poverčivých ľudí som, hádam, ešte nestretol. Hoci sa táto oblasť propaguje ako oblasť obývaná menšinou Thaj, v skutočnosti ich tu tak veľa nie je. Ani moji kamaráti neboli z tejto menšiny. Predstavme si možno niečo ako slovenskú dedinu s malou rómskou štvrťou, kde sa tá rómska štvrť zrazu stane hlavnou turistickou atrakciou. Tak aj tu boli štvrte, kde žili ľudia Thaj. Väčšina obyvateľstva boli etnickí Číňania. A na začiatku spoločne nezdielali ani jazyk, ani tradície, ale postupne sa začali miešať medzi sebou. Pred rokom 2017 však sviatky nového roku Theravadaho buddhizmu, to sú tieto sviatky vody, oslavovali stále iba ľudia menšiny Thaj. Zvyšok obyvateľstva nie. Avšak v roku 2017 sa miestna vláda rozhodla povýšiť tieto sviatky a toto etnikum na marketingové lákadlo pre rozvoj turizmu. A začali sa teda sviatky vody organizovať oficiálne. Veľmi sa inšpirovali inými oblastiami v Číne, kde tieto sviatky vody prilákajú každý rok tisíce turistov, i keď to sú oblasti, kde tá menšina Thaj je vo väčšine a nie v malej menšine tak ako tu. Je vidieť, že to tu s tým turizmom myslia naozaj vážne. Musím povedať, že je to tu spravené veľkolepo. O pódium, tie predstavenia, všetko vysvietené, nazvučené, televízia je tu. Naozaj si na tom dali záležať, je to zážitok. Nečakal som, že na takéto dedinke, ktorá je naozaj akože veľmi obyčajná, akorát sa snaží rozvinúť tento turizmus a takto veľkolepo to spravili. Teším sa na zajtra, bude to zaujímavé. Ale ešte tú reštauráciu som nenašiel. V každom prípade v dedine Mengno sa teda začalo stavať a všetci sa pripravovali na turistický boom. A potom prišla pandémia a tá nás priviedla späť k tomu developerskému projektu, ktorý pán sekretár tak ospevoval, a ja som sa na realitu opýtal aj mojich kamarátov. Je to príšerné. Slúbili, že tie byty budú predávať za 400 000 juenov. Nakoniec stáli 800 000, takže ľudia, čo ich potrebovali, si ich nemohli dovoliť. Ale aj tak sa vypredali. Potom však prišla pandémia a vláde došli peniaze. Prestala stavať a dodnes dlžia miestnym ľuďom milióny. Polovica domov už praskla, lebo ich postavili na poli, kde je vlhká pôda a prepadáva sa. Celý developerský projekt bol dosť fušovaný. No a developerská spoločnosť dnes už v stavbe nepokračuje. Hľadá sa súkromný investor, ktorý by celý projekt prebral a vyplatil dlhy, aby sa mohlo pokračovať. Ale taký nie je. Dokonca aj stavba diaľnice sa zastavila. Skrátka, nie sú peniaze. Vo veľkých mestách a bohatých oblastiach ako je toto sa stáva neustále. Furt sa tu niečo vstáva, pretože ekonomika sa musí točiť, vyrába sa tým nejaká hodnota, vznikajú pracovné pozície pre ľudí práve z týchto chudobnejších oblastí, ktorí sem potom chodia pracovať, a častokrát aj tie peniaze a tá hodnota, ktorá sa generuje na developerských projektoch v týchto mestách, kde tie peniaze sú, tak tie peniaze potom prerozdeľuje do týchto chudobnejších oblastí, aby sa aj tam tá ekonomika rozhýbala, i keď posledné roky to práve že moc nefunguje a celkom to stojí. Dúfam, že sa to rozbehne, že sa to roztočí a že aj tieto chudobné oblasti zase začnú bohatnúť, pretože aj títo mladí ľudia, s ktorými som sa tam spoznal, ich posledná otázka, keď sa so mnou lúčili, bola: myslíš si, že sa tu budeme mať niekedy lepšie? Dúfam, že áno.